Takže máme po prvej jazde MX1 a MX2. Tímový kolega Šimon skončil na 3. mieste, ja som skončil na 7. mieste a priebežne vedieme po tejto jazde, takže dúfam, že nám to vydrží, držte palce. Tak druhá jízda pro mě dopadla tak nějak normálně. Od startu jsem nechytil dobrý tempo a pak to bylo takový všelijaký. Takže jsem dojel na 5. místě. Máme po té druhé jízdě bodovou schodu, zjede Gunek s týmem, takže uvidíme, co přinese 3. rozjížďka. Tretiu jazdu som spokojný, mal som dobrý štart, dlho som jazdil na 2. mieste, ale nakoniec toho bolo 3. miesto. Kolega Martin Krš prišiel 5. a celkovo nám to vyšlo na 2. miesto. Tak a my pôjdeme na miesto 2. No a môžem si brať miesti, osi členy týmu, Šimon Jožtomáš, Kuhlaník Krš. Máme žerka, tak a